Akými spôsobmi dopravy som mal možnosť cestovať v Indii? India je fascinujúca krajina a cestovanie v nej ešte viac. Pozrieme sa teda, aké spôsoby dopravy som tam využil. Nočný vlak. Ponúka super možnosť interakcie s miestnymi. Hlavne v nižších triedách ide o veľmi špecifický zážitok. My sme však na odporúčanie kamarátky zvolili triedu 3AC, teda taký zlatý stred. Ležadlá, klimatizácia a veľkopriestorový vozeň, ktorý môže pripomínať plackart známy z postsovietských krajín. Pre mňa najpohodlnejší spôsob cestovania po Indii. Denný vlak. Vyskúšali sme klasickú súpravu aj moderný Vande Bharat Express. V oboch prípadoch sme mali v cene aj malé občerstvenie a išlo o veľmi pohodlný spôsob prepravy na dlhšie vzdialenosti. Diaľkový autobus. Cestovali sme najmä v noci. Skúsil som klasický sedačkový autobus, aj ten ležadlový. A práve takmer 24-hodinová jazda ležadlovým autobusom bol pre mňa jeden z najsilnejších zážitkov z Indie. Regionálne autobusy. Samostatná kapitola. V Himalajách si zapamätáš najmä kreatívny štýl šoférovania a napríklad v Kerale jazdia autobusy bez zasklených okien, aby sa cestujúci v miestnom podnebí neuvarili. Ktorý spôsob by ste si vybrali vy? Napíšte do komentára. Nazdar.